Chceš naozaj ty, nefajči? Jo. Sošku? Čo zvykneš fajčiť? Malborky fajčíš? No. Malborky? No. Hej? Hej. To sú dobré, však. Ja fajčím, ďali tu. Dobrú, máš ťapku. Buď takú šiatku. Ja na nás má. Má sú pustením hlavne, že? Tak má sú pustením. Dobre, no. Čo ty tu robíš? Anton, chytáme stúdle. Ja nevidím, to si vidím. Koľko máš? 16. 16? Nie, a kde chodíš do školy? Počuješ? Koľko zarábaš? 15. 15. Milióny. Milióny. Ty si robiť tu zarobí, same tak, aj zreči bol. Zreči. Veď si polievaš tuto. No, Videl som, že ako minule si tuto zatváral dvere. kde si? A v novinách si už bol, nie? Ty. Videl som ťa v novinách. Hej. Naozaj. Ja si to videl? Ty si slávny, počuj, nie? Trošku. Troš? Ja povávam, stále deň. Hej? A do školy nechodíš? Vôbec? Už vychodil školu. Ja. Ja som končil. Hej? No, aj tak, zreče. Hej? Zreče. Až zreče som končil. A maturu máš? Maturu. No? Nie? A predaj mi už takéto drvo, hej?